Čaute ľudia, ja vás vítam nového videa, alebo teda môjho prvého videa. Ideme hrať Bed Wars, alebo možno... Takže to je sa. No, takže... Mojím cieľom na YouTube dosiahnuť odberateľov, takže to je môj životný že to by sa mi podarilo, by som bol veľmi rád, ale vôbec mi nevadilo, keby dosiahol, a takže to ani baviť nemôžem, keď 5 som mal kúpiť ako toto počkám na ktoré nevadí, takže toto takže teraz máme Ukrajinu. Takže teraz si kúpime takže za 10. Tak. Čo? Koľkom pre diamanty nesiacne. Kamu ten majaký? Ne. Tam ale... On má knockback stick? Alebo čo? To je aký knockback dával kam? Match level 1. Knockback dával, jak keby mal knockback stick. Teď vlastne... na Edwardne. A kúpil som si chestplate. Kúpiť za goldy. To všetko koľko to. Kažím dajte. Koľko je toto? 5 dia. Ideme. A to idem lisknúť. Zisk je zisk, takže... Ale teraz sa mi ide ten modrý, si počkám, kým odíde. Lebo je moc v PvPčku. A to som trochu vypočítal. To spraviť mi fejsu. Tak takto, že by som zhadzoval hráčov. Teraz shiftneš, dáš si F5. Takto iba pozeráš z druhého pohľadu. To. Keď niekto príde, tak ho zhodíš. No, to je môj stratégia jak hovado. A to dal dobre ten blok, lebo on na ňo bude chcieť vyskočiť a vtedy hitnem a on mi dovedu. Toto zeleníka. Nie, on má prúdka. Najpravnejšia vec. Nie, to je to pokladu. Ne, on ide za mnou. Ne, tam... Nie... No. Aspoň vidíte, aký som dobrý v PvPčku. Aký tým ideme k rúžovým. Uzbo. To je VIP. Toto nechápem. Toto mohlo byť lepšie. Nie. To mi nešprintol. Dobre, teraz.
Ne. Tak, dobre. Ale ja som to istý. To už nie. Máme vajco. Rátory. Dva goldy, či irony. Je druhý generátor. Poskočím to? Poskočím. Dobre. A ďalšie za 2. A teraz to dáva riadne rýchlo. Tak. Dobre. Veľmi pozitívne. Vajco. Dokážem si sám sebe zničiť vajco? Nedokážem. Default damage to je otestovaný. Dobre. Je villager. Vlastne. Tato. Toto je tak zlé. Prečo to tí dve ľudí? Som sám proti. Keby som sa tak kde kempol. Jak to funguje? Ja sa reálne tak kde kempol. Nebudem mať tu náhod. Hlavný ostrov. A vida kde? Toto? Keby tu bol taký powder som. Tu ostanem kempnúť. Budem dúfať, že som aj nepovedal. Takže F5. A teraz tu tak 30 minút budem kempiť. To? Už nemám vajco. Takže ma hľadať. A je zase... On si ma nešimol. Už ma vidí. To mi nechal výhru. Však to som nemal šancu. Boli traja, ja som bol sám. Ideme ešte nejakú hru. Možno by som skúsil ešte nejakú inú, čo tu majú. Akože išiel by som Palermo, ale tam není nikto. To je zabudnuté miesto tej. Pilarzov. Je toto. Raketa? Čo je toto? To by ma zaujímalo. To je okolo celého ostrova, hej. Proste na... Chápem. To sú one, minihier, všetko. Duels, Pillars, tam bolo Palermo. Chápem, a Bed Wars. No ale to už... Neviem, kam vedie táto riečka. Ideme poodhalovať všetky potiahniky. Dobre. Takže ja idem ešte asi jedenkrát Egg Wars. Určite nevyhrám. Ja poznám. Wow. Ok, ideme Egg Wars. Jedenkrát. Select team a ideme tam počkať. My sa pripojili ku mne. Hry. Keď zistia ako hrám, tak idem si zaskať. A už som bol pod tým. Dobre? Tak. Vidí to. Je proste vanskovka. Tak nedá. Akože dá, ale do vodu. Hej. Nie. Rozumiem, že niekto už padol do vodu. Ďalší.
ďalší. K minulej hre sa nechcem vrácať. Chápeme. Každý na čo myslím, ak nie, tak editor tam môže dať zostrih. Určite som nepadol do Voidu, ale k tomu sa nejdem vyjadrovať. Proste, čo bolo, to bolo, hej? Ja hovorím. On nás zlívol, hej? Jak to? Nie, 4 irony. My sme modrí, že? Hej bro. Ne. Je to. What? Dobre. Chápem, okej, dobre. Tak to bude asi z dnešného videa všetko. Prvé video na YouTube. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, dať like, ak nie, tak tiež môžete dať like. Tak s týmto editor súhlasí. A dávajte odber, prosím. Lebo fakt ten, aby ste splnili vysnívaný životný cieľ. A tak. Takže čaute.